Keďže mesiac máj je lásky čas a v slovenskej kultúre sa tento mesiac spája s rôznymi zvykmi, kde jednou z nich je aj stavanie mája, tak s touto úlohou sa popasovali aj v susedných Vrútkach. Od piatka 29. apríla zdobí takýto vysoký máj aj ich pešiu zónu. Vítame máj, postavili sme máj a chceme si uctiť tieto ľudové tradície aj takýmto, neviem, či mám povedať, malým jarmokom, lebo nakoniec je celkom pekný, veľký, ale aj s prievodným kultúrnym programom. No, je to samozrejme najmä pre obyvateľov mesta Vrútky, ale nie len, je to podujatie, ktoré verím, že navštívi tak ako tradične aj množstvo Nevrútočanov. Mali sme žiaľ kvôli korone vlastne dva hluché roky, takže o to viacej si myslím, že ľudia sa potešia, počasie vyšlo, tak nie je žiaden dôvod, aby zostávali doma. Piatok, koniec týždňa, tak verím tomu, že sa tu premelie dneska množstvo ľudí. K tradičnému stavaniu mája patrí aj zábava. Tu vystúpili rôzne hudobné skupiny, ktoré sa počas slnečného dňa postarali o zaujímavý a bohatý kultúrny program. A čo vy slúžite, dáte otcovi, a tento zanesie za skrčmárovi. A čo vy slúžite, dáte otcovi, a tento zanesie za skrčmárovi. Zameraný je najmä folklórne, v úcte k tradíciám, ktoré sú spojené s týmto dňom. To znamená, budú tu vystupovať folklórne súbory, budeme tu mať aj naše seniorské zoskupenia, Lúč, Hradisko, obšťastní nás svojim vystúpením aj naša základná umelecká škola Fritza Kafendu. No ale asi najviac verejnosti príde úplne na záver programu, kedy sme pozvali také netradičné hudobné zoskupenie Vrbovských Víťazov, kto ich pozná, tak určite mi dá za pravdu, že nie sú tradičná formácia, ale je to niekto, alebo je to partia, ktorá vie spraviť dobrú zábavu. Okrem iného boli pripravené aj atrakcie pre deti, stánky s občerstvením či ľudovo-umeleckými výrobkami. Dneska už je, chvála Bohu, taká doba, že dokázali sme z takýchto tradičných trhov vytlačiť takú tú bižutériu a lacné odevy z Ázie a skutočne sústreďujeme sa na výrobky remeselné, ručné, či už sú to teda z dreva, alebo rôzne teda produkty pekárenské, aby ľudia mohli aj čo to okoštovať, ochutnať. Takže v tomto duchu myslím si, že tá tradícia je dodržaná. A viete čo, asi len tak, že som šla okolo, tak som sa zastavila. Ani som nevedela o tejto akcii, alebo o tomto, že bude tento jarmok. Tak je to taká tradícia, myslím si, že konečne pekné počasie. Dá sa stretnúť so známymi, s kamarátmi, posedieť si, porozprávať sa čo nového a po dlhej dobe, kedy boli nejaké obmedzenia, tak konečne je to už trošku uvoľnené, povolené.